Tak Kamile, mohl by ses představit fanoušku? Volám sa Kamil Kopunek, mám 30 rokov a teraz budem hrať za Brno. Jak k tomu došlo? Došlo k tomu tak, že bol som ešte do 36. som mal zmluvu v Maďarsku v Haledáši. Vyšla mi pol sezóny, prišli na mňa pre mňa ponuky z Talianska, z Anglicka, povedali, že na 100% odchádzam tam. Stále sa to naťahovalo, potom 20. februára mi povedali, že idem do Rumunska, tak som tam aj vycestoval, ale tam som sa nedohodol. Boli tam nejaké iné požiadavky z mojej strany, aj z ich trošku, tak sme sa nedohodli, vrátil som sa do Maďarska. Išiel som tam a povedali, že pôjdem na lavičku, tak potom sme sa dohodli na ukončenie zmluvy. A kdy tě poprvé kontaktovalo Brno? Poprvé to bolo minulý týždeň. Nejako útorok, stredu mi povedali, že či by som prišiel, tak v pondelok som pricestoval. A můžeš nám prozradit detaily spolupráce? Tak som dohodnutý do 36. prakticky do konca sezóny. Chcem pomôcť teraz Brnu. Oni pomôžu mne, ja pomôžem im a uvidíme, čo potom bude ďalej v júni. A mohl bys prozradit fanouškům v kostce, jak vypadala tvoje dosavadní kariéra? Tak som odchovanec Spartaka Trnava. Hral som tam prakticky do svojich 25 rokov. Potom som sa dostal na majstrovstvá sveta. Tam sa mi podarilo dať gól Talianom. To ma trošku zviditeľnilo do sveta. Odtiaľ som prestúpil do Saturnu Moskva. Tam som bol na pôročnom hostovaní. Odtiaľ som potom prestúpil, som sa vrátil do Trnavy, potom som išiel do AS Bari. Z Bari som potom išiel do Slovanu Bratislava. Zo Slovanu Bratislava som išiel do Azerbajdžanu, Rahman Baku. A z Ravanu som išiel do Maďarska, Haladáš Szombathely. A ještě znáš někoho ze současné kabiny zbrojovky? Tak áno, poznám Slovákov, čo sú tu. Tých samozrejme poznám. Prakticky ani som nevedel, že sú tu. Poznám Mareka Kaščáka veľmi dobre. Ten chudák bol zranený, teraz má trošku problémy. Ale chalani, čo som tu 4 dní, tak vidím, že to je super kolektív a ja verím tomu, že si budeme všetci rozumieť.